Ďalšia falošná tvár lásky je súcit a tragédia. To sú dve tváre lásky. Súcit a tragédia. Súcit. Chlapec mal 2 roky, keď stratil mamu. Dievčaťu sa vyreve na rande a v nej sa prebudí súcit, ten krásny cit. A ona si povie, naozaj tie lásky málo zažil. A začne sa chlapcovi venovať. Po po roku si povie, už toho mám dosť. Mám vlastný život. Lenže on, keďže mne našiel ten krásny materinský cit, čo mu chýbalo, lebo nemal mamu, a to každé dievča v sebe má materinský cit, za vás to vyžaruje, dievčatá. On sa ten cit uprel. Lenže zároveň, keďže inú ženu nepoznal a ju cíti aj ako takú adeptku do manželstva, pretože ju má rád, chlapec skončil na psychiatrii. On hovorí, veď mám priateľa. To vôbec nie je môj typ. Ja mám svoj život pred sebou. Pomohla mu zo súcitu, lenže súcit to je falošná tvár lásky. Je to láska z núdze. Tak hovorí svätý Augustín. Keď niekomu musíš pomáhať len preto, že to potrebuje. To nie je ozajstná láska. To je taká vynútená. Ale je potrebná. Na súcit doplácajú ľudia, ktorí majú veľmi dobré srdce. Totižto súcit zapúšťa korene do dobroty srdca. A z toho vyrastá. Ak by človek mal kamenné srdce, nič tam nevyrastie. Práve na to ľudia doplácajú. Keď poznáte knihu alebo film Žony, rozpráva dievčati, ktoré ochrnulo, sa šli kúpať, kde si skočilo do mora, mal úraz, skončilo na vozičku a mal chlapca. Ten chlapec prišiel k nej do nemocnice a ona kričala, aby šiel preč. Bála sa, že bude chodívať ku nej už nie z lásky, ale zo súcitu. To je nebezpečné. Na to veľa mladých ľudí doplatí. Nemôžeš postaviť vzťah na súcit, lebo súcit rovná sa spotrebič energie lásky. Zatiaľ čo láska to je priamy zdroj. A tam sa dá stavať. Tam, kde je naozaj tá živá láska, ale keď tam je súcit, tí ľudia sa s ním trápia. Trápia a nemajú síl kráčať ďalej. Iba do nejakej miery. Čiže pozor na to. Súcit je veľmi záľudný. Môže z toho vyrásť raz aj láska. A posledná tvár lásky je tragédia. Tragédia osobná alebo rodinná. Nemôžeš stavať vlastné šťastie na cudzom nešťastí. Otec 5 detí sa zamiloval do slobodného dievčaťa. Nechal 5 detí. Teraz majú spolu 3 deti. Prešli roky a teraz je veľké trápenie. Ona chodí k mame a plače. Mamka, prečo si ma nebila? Obrovské výčitky. 5 deťom vzala ocka. Nevinným deťom. Teraz ho dala ďalším 3. 8 detí živia. Platí veľké peniaze, derie do noci. Vodne v noci pracuje, kde len môže. Tá mladosť, vášeň, zamilovanosť, všetko je preč. Zostali výčitky a trápenie. Tak radi by to vrátili všetko späť. Vrátiť ocka 5 deťom a vziať ho 3. Čo robiť? Zbabraný život. Žiadne miliardy nenahradia otca jedinému deťatku. Nikto. A preto sú to také duchovné škody, ktoré môže človeka trápiť po celý život. Nemôžeš stavať vlastné šťastie na cudzom nešťastí. Darmo ti povie ten chlap, že on si s manželkou nerozumie. Nechaj tak. To je úplne normálna manželská kríza. Neexistuje manželstvo bez krízy. Každá manželstvo má kdesi svoje skúšky. Kríza to je niečo ako vietor, ktorý sa oprie do koruny stromu. Nie preto, aby ten strom vyvrátila a zlomila, ale preto, aby ten strom zmohutnil, spevnil. Ako vyzerá strom v lese? Je tenučky vysoký. Prečo? Lebo nikdy nezažil vietor, iba Vánok. Ten istý druh stromu, kde si vedľa lesa na lúke, je krásne košatý, pretože zažil vietor a zopustil hlboké korene. Preto kríza tu nie je na to, aby sa ten strom zlomil, ale aby zmohutnil. Kríza to je aj určitý znak rastu. Oni prechádzajú cez také stupne rastu v láske. No kam by som šiel, veď tebe som sľúbil. Áno, čiže to opäť, tá kríza prichádza, aby ich ešte viac hodila k sebe. Aby ešte viac k sebe prilnuli. Toto je manželstvo. A keď tam vstúpi tretí človek v kríze manželskej, rozbije manželstvo.
Rozbije dôveru. Spácha sa nevera a vtedy sa všetko rozsype. Preto je to veľmi nebezpečné. Keď vidíš, že ten vzťah tam, oni sú manželia, majú spolu vzťah, alebo majú aj deti, tam nesmieš vstúpiť. Lebo zničíš tomu človeku vtedy radosť, nevinné deti budú trápiť a ty sám príde čas, keď budeš 1000-násobne ľutovať. A nemôžeš to vrátiť späť. Preto nemôžeš stavať vlastné šťastie na cudzom nešťastie. Budeš šťastný rok, 2, 3 a potom trápenie a trápenie. Nestojí tu za to. Varujem vás pred tým. Sú to obrovské zranenia. Obrovitánske. Človek sám sebe najťažšie odpúšťa. A tieto zranenia sú veľmi hlboké. My sme rozprávali hneď prvý deň o tom, že keď chýba otec, ako dieťa sa môže trápiť. Otec je hlavou rodiny. Je hlavou syna i dcéry. Preto môžeme čítať v písme, že otcovia, nedráždite svoje deti, aby nezmalomyselneli. To znamená, že to budú ľudia, ktorí budú nízkej mysle, malomyselní. Budú sa podceňovať, trápiť. Otec je hlava syna i dcéry. Dokonca je hlavou svojej manželky. Ona ho potrebuje, aby ju chránil. Aby ona sa potom netrápila, keď sa zle rozhodne a ona plače, sa obviňuje. On je na to, aby ju ochránil. Aby ju chránil jej citové bohatstvo, aby jej pomohol k bezpečiu vo svojom živote. Aby sa nemusela báť. Preto vám poviem, že to je velikánsky dar lásky. Nad jedným prvkom rozmýšľam. Skúste sami nad tým uvažovať. To je taká myšlienka do pléna. Sú dievčatá, ktoré neveria v Boha. Sú ateistky. Toto si viem predstaviť. Ale neviem si predstaviť matku ateistku. Viem, že ich máte, ale neviem si to predstaviť. Rozmýšľam nad darom materstva. Dar materstva totiž to je tak úžasný zdroj lásky, že ona učí to dieťa, keď kojí, učí modlitbe. Preto samotný princíp lásky vychádza priamo z hlbokej dôvery v nekonečnú lásku. Čo je ľudská láska, ak neexistuje nekonečná láska, ak neexistuje tá, od ktorej žena ty lásku počneš vo svojom živote, lebo človek, aby sa láska narodila, sme povedali, že prichádza na svet ako dieťa. Potrebuje čas, aby sa mohla narodiť a ty potrebuješ počať vo svojom živote lásku. Ty nebudeš veriť v lásku, budeš túžiť po láske. Budeš chcieť, aby ťa obdarovali, ale čo to dávať lásku? Odkiaľ naberieš, čo je to láska? Ak nepríjmeš do svojho života to semienko lásky. Že nebude v tebe rásť, mohutnieť ako tvoja nádej. Byť človekom nádeje. Jedno dievča z filozofie mi hovorí, ja, keď som bola malá, žila som naplno. Teraz už neviem žiť naplno. Prečo je to tak? Pýtam sa, a čo viera? Veríš v nekonečnú lásku? Veríš? Nie. To je tvoj problém. Lebo ak človek verí v nejakú obmedzenosť, napríklad, že chlapček povie, ja budem veľký ako ocko, hej? Nepovie väčší, taký veľký povie. Zaujímavé. Keď niekto verí napríklad, že bude ako Paganini, tak bude ako Paganini. Nemôže byť väčší, lebo väčšiu veľkosť ako on neverí. A preto sa rozvíja do tej obmedzenosti, do ktorej verí. Preto človeku dávame nádej, dávame ideál. Aj tu, čo rozprávame, ideál. Prečo? Aby človek dosiahol viac. Aby prekočil vlastný tieň, aby zostal hore. Aby nestal zablokovaný v tom, že zostal tam, kde zostal. Aby mohol ísť vyššie. Lebo každý človek má svoju obmedzenosť. Každý človek žije svoju myšlienku. Každý. Vy máte svoj život, máte svoje predstavy, ktoré nadobudneš buď skúsenostiami, alebo tým, že niekto ti podá informácie. Ale teraz záleží od toho, či dokážeš ty vo svojom živote ísť na tie tvoje obmedzenia, na tvoje informácie. Prečo ste tu? Prečo ste prišli? Povedzte. Aby ste vedeli, nie? Že čo ste nevedeli? No na to ste tu. To znamená, že keď človek, veď sa hovorí, že dobrý človek túži po poznaní, a kde je láska k múdrosti, tam nie je strachu ani hlúposti. Kde je láska k múdrosti? Jasné? Tam nie je strachu ani hlúposti. Lebo ten, kto napríklad sa rozhodne pre ignoranciu, to je vlastne taký obmedzenec. Lebo ignorant nevie, že nevie. Celý problém, áno.
Jednoducho sám sa okypte, vlastne tým sám si obmedzil. A pretože nie je schopný slobodne rozmýšľať, počúvať a prísť do diskusie, porozprávať sa. Jeden chlán mi hovorí, viete, ja som chcel s vami porozprávať, ale za mňa je ťažké, lebo ste presvedčení, že máte pravdu. No, ináč by som tu nestal. Viete, koľko ja potrebujem sily, aby som pred vás prišiel tu? Koľko viery potrebujem? Veď to je predsa len zodpovednosť za toľké duše, to je toľké srdcia, áno, ktoré tam prežívajú svoje vzťahy a každý z vás je originál, je nádherný a máš svoj život. A ja som prišiel preto, aby ste mohli nad tým rozmýšľať, áno. A znova sa neuvidíme, ak to možno sa už vôbec neuvidíme, ale ide do toho, aby sme pocítili, že sme sa stretli, o to tu ide. Keď som spoznal čosi, tak vám chcem o tom povedať, že láska je nádherná. Ale my sa rozvíjame do tej miery, nakoľko v ňu veríme. Preto láska existuje. A láska žije, nie je mŕtvá. Dnes mladí majú strach žiť pravdu v láske. Loži o mnoho ľahšie žiť. Lenže tam neprichádza šťastie. To je trápenie. Dievča mi píše, má 23 rokov, rozprávala svoje skúsenosti, ako vlastne žila a rozprávala, že si pamätá na prvý styk s chlapcom. A si pamätá na to, že vtedy to bolo veľmi silné. Po 2 rokoch chodenia mali pomer a mala pocit, že pri nej stojí mamka v tej chvíli. A sama ju nechápala, že mama na ňu pozerá, čo to robí. Cítila to jednoducho a stále sa jej to vracalo. Aj po rokoch, hovorí, po 4 rokoch vám píšem vlastne toto. A potom prišli ďalší. Jak sa s ním rozišla, to všetko padalo. Bez lásky, bez všetkého. Chýba mi čistý pohľad na chlapcov. Pozbudzuje všetky četá, nebojte sa povedať nie. Pretože to má velikánsky význam. Mama mi to povedala, ale neskoro. Vtedy som trochu plakala. Prečo mi hovoríš až teraz, mamka? A píše na záver takéto slova. Ak by som všetko mohla vrátiť späť, určite si poctivo zachovám a pomôžem aj iným. Okrem iného aj preto, aby som sa mohla čisto pozrieť do očí svojho manžela a detí a spokojne vyrovnane žiť. Neviem a asi ja nebudem si vedieť ani predstaviť, aké to musí byť krásne byť čistý len pre toho jedného. Musí to byť niečo také nebeské. Neveriacemu by som povedala, že zachovať si poctivosť je vysoko inteligentné rozhodnutie. Je to perfektné dievča a veľmi pomáha. Častokrát sa vidíme. Takisto odpovedal jeden vysokoškolák. Pre mňa poctivosť znamená istotu. Je to forma garancie, ktorá vychádza od toho druhého. Poctivý človek plní svoje v sobie, stojí si za slovom, nekradne, neklame, nezneužíva rôzne mimoriadne situácie bezohľadne vo svoj prospech, respektíve v neprospech druhých. Pre mňa ako píšuci subjekt to znamená to isté. Ja musím byť taktiež osobou, z ktorej takisto vychádza takáto forma garancie. V sexuálnej oblasti poctivosť pre mňa znamená boj so sebou samým. Bolo obdobie v mojom živote, kedy som bol v tejto sfére spustený. Bolo to stále hĺbšie, ponáranie sa do bahna, dusenie sa vo vlastnej šťave. Bolo to niečo sebazničujúce a seba ponižujúce. Nepoctivosť a nevezanosť ma nahlodávali znútra až tak, že som sa začal sám sebe hnusiť. Preto teraz je to boj. Boj s vlastnou slabosťou, s vlastným telom. Boj o dôkaz, že ináč to je lepšie a že ináč to ide tiež. Je to boj o to, aby som sa na druhých pozeral ako na rovnako bojujúcich a nie na rovnako spustených. A tomu náležite prispôsobiť svoje správanie. Je to boj o zodpovedný život, o životný štýl. Poctivosť znamená budovanie, stavanie, rast. Z toho vyplývajúcu námahu a niekedy nepohodu, ale jedinú cestu k sladko chutiacemu ovociu. Nevezanosť a spustenosť znamená lenivosť, pohodlnosť, slabosť a ničenie seba a aj druhých okolo seba. Byť poctivým je ťažké. Pohodlnejšie je byť spustený. Byť poctivý však znamená byť dôstojný, byť zodpovedný, byť silný. Byť poctivý je správne a dobré a oveľa lepšie ako byť spustený. Osoby môžu byť spustené, ale len osobnosti môžu byť poctivé. V tomto kontexte znamená poctivosť vyspelosť a úctu k sebe samému. Ak niekto nie je úctivý k sebe, nemôže byť takým ku iným. Preto je to aj jednanie s druhými ľuďmi. Poctivosť je úcta k človeku. Čiže ak ja chcem urobiť niekoho šťastným, potrebujem budovať vlastnú osobnosť. Chalan, ktorý je
alkoholik, narkoman nikdy